Dobrý večer, milí priatelia. Vítam vás na dnešnom večeri, ktorý nám spriedni Ugro, Mirko Kríž, docent prírodnej afrodiziaka a prírodné liečiva. Mirko, nech sa páči. Prednáška bude trvať asi 40 minút, potom nám Ďurko Hradský pustí niečo. Hradský nie. Bratislavský. Horáková. Dobre. Ďurko Bratislavský. Máš nám No, ďakujem veľmi pekne, Vládko, za úvod. Tento názov vymyslel Vládko, trošku to tak poplietol. Je pravdou, že budeme rozprávať o prírodnom liečiteľstve, liečení, aplikácii v praxi. Samostatná kapitola prírodné afrodiazika a ich praktická aplikácia bude v 5. časti, čiže toto je prvá. Ešte som nezohnal tie najdôležitejšie súčasti do toho, ale všetko sa dozvieme potom. Takže začínam taký malý exkurs do liečenia. My sme tu mali v tých prednáškach, tá 32, to je 32. moja prednáška tuto. To by chcelo aj potlesk, ale jak hovoril Karol Gott, tleskejte mi, ja to mám rád. Ja si na to nepotrpím, to len kvôli tomu, že je to tak. Takže začíname, hej. Čiže ja som rozmýšľal, ako tento, by som povedal, cyklus nazvať a čím začať. Keďže sme tu mali prednášky o fytoterapii, gemoterapii, fungiterapii a ich aplikáciách, používaní, na čo je to dobré, na čo je to nebezpečné, o rastlinkách, ako vyzerajú, ktoré sú jedovaté, ktoré sú a tak ďalej a tak ďalej. Tí, ktorí sú tu noví, tak tí to nepoznajú, nebudem sa k tomu viacej vracať. Môžete si, niektoré z nich sú potom na tých stránkach. Prosím? Prídu na doučovanie. Áno, osobne. Ženy osobne, chlapi tu. Áno. Takže... Chlapi online. Takže niektoré sú samozrejme nafilmované, tak si ich môžete tam vypočuť. Takže rozhodol som sa, že začneme tým, čo je tak ľuďom blízke, a to sú vlastne prírodné šťavy. To je taký veľký boom teraz, každý niekto lieči sa šťavami a všelijakými smoothie a ostatnými somarinami. Ale ja by som vám tu chcel ukázať, že čo tie šťavy obsahujú, na čo sú dobré, na čo si treba dávať pozor a tak ďalej a tak ďalej. Takže to dneska bude liečenie prírodnými šťavami, ale to je len prvá časť, lebo to ešte bude pokračovať. Potom bude liečenie stravou, potom budú zaujímavé praktické recepty a na štvrté, čo Vládko tam už predostrel, budú ochutnávky s dôrazom na tie látky, ktoré nám spôsobujú okrem borovičky veľkú radosť v živote. Mám tu aj svojho priateľa, policajta Ondríka. Nesmiem ho zabudnúť, lebo my sme tzv. Borovičkoví králi. Takže toľko je, že tých prednášok bude 5-6, možno len 4, to uvidíme. Nechcem tu ja, lebo som bol vždycky istým spôsobom, istým spôsobom dokefovaný, že moje prednášky majú hodinu a viac, takže dneska som to skrátil. Niekto mi tu už aj klepal lyžičkou, načas som po Ukrajinkách druhý alergik. Najprv sú Ukrajinky, potom je, keď mi niekto na prednáške klepe, že je hladný. Má sa najesť doma. Keď nie, tak nech si zoberie príklad z Matoviča, tomu, jak sa volá, Pavlínka, robí lepeňáky. Takže, liečenie prírodnými šťavami. Samozrejme budem hovoriť o veciach, ktoré poznáte, sami to mnohokrát aplikujete. Ja v tých ďalších prednáškach vás potom upozorím, čo sa môže, nemôže miešať, čo je zdraviu prospešné, čo až tak zdraviu prospešné nie je, aké následky to potom môže mať. Borovička, tá je miešateľná so všetkým. Hlavne spiska.
Môže byť aj borec, môže byť aj bošáci už robia borovičku. Minule som pil bošácku borovičku. Bola dobrá. Donesiem, pán Ondrík, donesiem, mám. Jedna moja študentka mi doniesla. Takže možno budem hovoriť o veciach, ktoré sú vám bežné, no ale uvidíme. Som rád za diskuziu, neklepať lyžičkou, môžete mi kedykoľvek vstúpiť do reči, ja som není ješitný, rád zodpoviem aj online. Takže, šťavy poznáme, samozrejme, ovocné, zeleninové, potom sú také exotické, tam by bolo trošku opatrne skombinované, alebo potom sú to ešte také šťavy, ktoré sú s prídavkom prospešných doplnkov. Dneska máte po internete, kde sa všade pridáva kurkuma, čia semienka a rôzne iné veci, ktoré kedysi sa tu nejako moc... nevyskytovali. Nielen nevyskytovali, ľudia to ani nepoznali. Hej? Takže, tak, jak nepoznali grapefruity, banány, áno, lebo to už po tej revolúcii aj banány došli. Aj mandarinky. S tými citrusmi opatrne, lebo niektorí na to môžu byť alergickí a môžu si viacej poškodiť, ako polepšiť. Takže niečo z biochémie. Keďže sa jedná o veci z prírody, tak všetky tie záležitosti obsahujú nejaké súčasti, pre ktorých teda samozrejme konzumujeme. Takže, čo obsahujú prírodné šťavy? Treba ešte podotknúť, že prírodné šťavy sa tepelne neupravujú, áno? Čiže tam sa nachádzajú aj látky, ktoré istým spôsobom po tepelnej úprave sa zlikvidujú, hlavne enzymy a podobné ostatné veci, nejaké stopové prvky to nie, ale enzymy, ktoré sú mnohokrát veľmi, veľmi dôležité sa teplotou, alebo niektoré vitamíny sú tiež termolabilné, takže sa to tam zničí. Takže čo to obsahuje predovšetkým? Hej, samozrejme, nie je to všetko, ale niečo som vybral. Takže sú to vitamíny, minerály, antioxidanty, enzymy, vlákniny a tak ďalej, a tak ďalej. To potom v ďalších prednáškach. Takže začneme asi čím, neviem, čo tam bude, ja sa na to pozriem. Vitamíny, hej. Takže vitamíny sú látky, to sú také katalizátory v organizme, ktoré sa zúčastňujú mnohých metabolických dráh a bez nich by tie metabolické dráhy buď nefungovali, alebo by fungovali v takom, by som povedal, skrátenom režime. Na základe toho existuje aká choroba avitaminóza, kde keď ľudia nemajú tieto látky, tak ich metabolizmus je ochudobnený a proste následne potom nastúpia rôzne choroby. Jeden z tých základných, ešte poviem, vitamíny sa delia na také dve skupiny, to sú vodorozpustné a tukorozpustné. Medzi tukorozpustné patrí vitamín A, D a E. Ostatné sú vodorozpustné. Takže začneme tým, čo je najbežnejšie, a to konzumujete v potrave veľmi často, a to sú vitamín A, hej, ktorý sa nazýva retinol, alebo je to derivát beta-karoténu, pretože ten vitamín A nie vždy v každej tej zelenine alebo ovoci je vo forme klasického vitamínu, ale je tam vo forme provitamínu, kde metabolizmom sa potom z toho v organizme spraví vitamín. Treba povedať, že vitamíny sú veľmi dobré, ale na druhej strane, pokiaľ ich človek užíva v nadmernom množstve, môže dojsť k hypervitaminóze, čo má zase negatívny vplyv na organizmus. Spomínam si na jeden príklad, nejaký blázon každý deň zjedol kilo mrkvy, a potom mal normálne rúžovú pokožku. A to ešte ne... Áno, aj oči mal rúžové. A nebol to gej. Hej, nebol to gej. Áno, pozor. Bol rúžový. Celý bol rúžový. A borovičke je aký vitamín? Ja prídem aj borovičke. Čiže vitamín A je veľmi dôležitý pre zdravie očí. Samozrejme, ten, kto má vitamínózu s Ačkom, tak sa mu horšia oči. Erika, to nebolo myslené na teba, ty to máš cukrovky. Ty to máš cukrovky, nie za vitamínózy A. A čo mám? Slabšie vidíš. Ale počuješ dobre, na uši to nefunguje.
Čiže zúčastňuje sa záležitosti, ako sú zuby, kosti, koža, ochrana slizníc. Tam sa všade tento vitamín A v metabolizme následnom, ktorý v organizme prebieha, zúčastňuje. Nachádza sa predovšetkým v živočíšnych produktoch, rybom oleji, vo vajciach. To som nevedel, čo máme vo vajciach. Neviem, to som neskúmal. Nie, to, čo máte vy, nie sú vajcia, to sú varlatá. Tak tam... Česky, po slovensky semeníky. Alebo ľudovo gule. Ale nezachádzame do takýchto vecí. Slovenskí semeníky. Áno. Môže byť, ale toto nie je predmetom toho. A v mliečných výrobkoch, mnohých mliečných výrobkoch. V ovoci je vyšší obsah A vitamínu v marhuľách, mangu, v žltom melóne, kde je to ako provitamín, nektarinkách. Ja som vybral tie najdôležitejšie. Samozrejme, nachádza sa to aj v iných druhov ovoci, ale to sú tam, kde je ten vyšší obsah. Čiže hľadajte oranžové ovocie. Všetko, čo je červené, okrem komunistov, všetko, čo je červené, má A vitamín. Čes práci, súdruhovia. V zelenine je to mrkva, brokolica a špenát. Pri špenáte by som bol veľmi opatrný, ako poviem aj pri ďalších, je tam vyšší obsah kyseliny šťavelovej, ako aj v iných. A vyššie dávky špenátu môžu spôsobiť viac zla. Je tam presne železo, to je pravda, ale tu v týchto prípadoch treba brať do úvahy, aj keď budeme pri mineráloch, ja potom bližšie k tomu poviem, ale to bude ďalej. Treba brať, ako to železo je tam viazané. Hej, čiže v špenáte je síce veľa železa, ktoré sa analytickými metódami dá dokázať, že je tam strašne veľa železa, ale podobne veľa železa je aj v klinci, v železnom plechu a podobných veciach, aj žiletkách. Ja som mal jedného, čo žral žiletky, lebo že tam je železo. Takže pozor na to, a to v špenáte je viazané na kyselinu šťavelovú ako oxalát a potom to samozrejme robí problémy s obličkami, kde vznikajú tzv. Oxalátové kamene. Takže prejdeme teraz k také... Môžeme doplniť vitamínu A. Pokiaľ ženy jedia nadbytok vitamínu A, tak sa im zhrubší sliznica na maternici a často preto nemôžu otehotnieť. Áno, môže to byť pravdou, tým som sa nezaoberal, nakoľko ja maternicu nevlastním. Áno, ale ako doplňujúcu vec beriem, ďakujem. Prechádzame k takému veľkému rádu vitamínu B. Tých je asi 10, ono ich je viacej, ale niektoré potom prechádza tam, nie je taká ustalená nomenklatúra tých novších vitamínov. Tie staré sú jasné, ale tie novšie niekedy to považujú sa zmes a proste také, je v tom, nebudem vás tým zaťažovať. Takže prvý je B1, jednička je vždycky, že? U nás, Ondrik, je jednička čo? B, borovička. Áno. Takže prvý z nich je B1 vitamín tiamín. Je dôležitý v metabolizme pre výrobu energie v organizme. Bez neho potom tie metabolické pochody prebiehajú ťažko, alebo aj to je dobre, poloťažko, alebo pri absolútnom nedostatku tiamínu, čo síce nie je možné, tiamín sa nachádza, ako uvidíte tam vo týchto veciach, ktoré bežne používate, môže dojsť k zlyhaniu v energetickom systéme organizmu. Dôležité sú najmä pri trávení škrobov, čo sú také zložité cukry, ktoré samozrejme príjmate v potrave. Bez toho ten metabolizmus škrobov prebieha veľmi zle. Vitamín B1 ovplyvňuje zdravie srdca, svalstva a neurosystému. Hej? Jedna taká pikoška je B1 vitamín, keď vám zakapú orchideje a namočíte tie korene do B1 vitamínu, tak vám to vyhodí nové korene. To som vyskúšal. Čiže
funguje to v metabolizme takisto aj rastlín. V ovociach je najviac B1 vitamín v mandarinkách, pomaranči, ananásach, slivkách. Neskúmal som, koľko je v slivovici. Ale predpokladám, že keď slivovica je destilát, tak tam nie je nič. Zelenie, karfiol, por, morské riasy a hlavne v ružičkovom keli, čo ja zase moc nemusím. Druhý... Hovedzie polievke to musí byť. No, hovedzie áno. B2 vitamín, tzv. Riboflavín, podporuje predovšetkým zdravú kožu, oči, vlasy, nechty. Zlepšuje plodnosť, niektorým to nepomôže. Je tiež dôležitý nedostatok B2 vitamínu spôsobuje v tehotenstve alebo následne v dojčení poruchy detí, ktoré sa potom nevyvíjajú celkom dobre. Teraz som si spomenul. Veľmi dôležitý je, keď ženy užívajú antikoncepciu. To je preklep. Pri antikoncepcii, pretože tá veľmi zaťažuje ženský organizmus. O mužskej antikoncepcii som nevedel, ale keď som videl toho kaderníka, tak predpokladám, že aj on to používa, lebo bez toho by to nefungovalo. Najviac B2 vitamínu je v čerešniach, marhule. Ja dobre zle vidím, tak občas je tam nejaký preklep. Takto musím povedať. Tieto prvé typy B vitamínov nie sú termolabilné. Samozrejme, keď to budete variť a dusiť a tak ďalej, vždy dochádza k úbytku. Ale vždy tam je tá denná dávka, pokiaľ nezjete kilo. Kiwi, broskyňa. V zelenine je to kučeravý kel, fazulové lúsky, ktoré sú dobré aj na cukrovku, brokolica, špenát, riasy. Paprika a čo je taký? Žerucha, čo málo kto používal, je to veľmi dobré. To nie je režucha? Režucha bol herec. Tretí vitamín v tejto rade je niacín, B3 vitamín, ktorý sa zúčastňuje hlavne v metabolizme enzymov, čo je samozrejme veľmi dôležité, aby sme z potravy získali čo najviac jednoduchších súčastí, ktoré sú potom stavebnými kameňmi pre ostatné bielkoviny a tak ďalej. Čiže vlastne je kľúčový v premene potravy na energiu. Najviac B3 vitamínu je v hrozne, grapefruite, broskyniach, jahodách, zelenie, mrkva, karfiol, zemiaky, paprika a zase tie lúsky. Nevadí, môj táta byl Čech a taky plynne mluvím česky. B4 vitamín tež existuje, ale o tom sú pochybnosti, takže ten som sem nedával. B5 vitamín je kyselina pantoténová, ktorá samozrejme tiež hrá kľúčovú úlohu v tvorbe energie, čo je veľmi dôležité v premene steroidných hormónov, čo znamená v mladom veku ergo a andosteróny, čiže bez B5 vitamínu nedosahujú tieto hormóny patričné koncentrácie a ľudia sa stávajú neplodní alebo impotenti. Čo by málo kto vedel, že B5 vitamín toto môže istým spôsobom ovplyvňovať. Takisto veľmi dôležitá úloha je premene D vitamínu, hlavne D2 vitamínu na D3 vitamín. Nemenej dôležité je fungovanie tohto vitamínu pre neurotransmitery v mozgu. S tým mám veľmi veľké skúsenosti. Tí, ktorí to nepoznajú, 6 rokov som žil s Ukrajinkou, ktorá má problémy v hlave a s neurotransmitermi asi je chyba B5 vitamín. To ja neviem, čo chcela alebo nechcela. Ja si na to vypijem radšej. Samozrejme,
keďže to sa jedná o mozog, tak aj duševná výkonnosť u nej to nefungovalo. V ovoci je najviac v červenom melóne, černice, citrón, maliny, v zelenine brokolica, karfiol, zeler stopkaty a batáty. Zeler stopkaty je teraz taká, by som povedal, taký boom. Jednak bývajú na ňo akcie v Kauflande. Nepočul, keď neprišiel tento mizerný režim. Áno. Takže používajú to do tých všelijakých šťav a ostatných vecí. Tu by som bol tiež opatrný, lebo zeler ako každá obsahuje látky, ktoré sú nie celkom, by som povedal, v vyšších koncentráciách dobré, hej, všaké apioníny. A to sme mali tam, keď sme rozprávali predtým, v niektorej prednáške. Môžu napríklad spôsobiť potraty u tehotných žien, vyššie koncentrácie týchto vecí. Batáty to tiež si Tonko nepočul, dokým neprišla revolúcia, lebo batáty tu neboli. Vedel som o nich, lebo sme sa učebnice učili. Áno, batáty. My sme mali strýka, ktorý bol poľnohospodársky inžinier a už od 60. rokoch tu fungovali batáty v okolí Topolčian. Áno, odtiaľ je aj Fico, áno, a... Ale ja poviem pravdu, ja som o batátoch počul až, ja neviem, možno 10 rokov. To ako ja. Áno, však my sme ten istý ročník, tak... Áno. Takže aj batáty sú tým, samozrejme je tam, keďže je to oranžové, Erika, takže nevadí. Takže je tam aj isté množstvo A vitamínu. Všetko, čo je oranžové. B6 vitamín, ten je veľmi dôležitá súčasť týchto všetkých záležitostí. Je to jeden z najdôležitejších. Vyskytuje sa v troch formách ako pyridoxal alebo pyridoxamín. Ale účinky majú rovnaké. Je to pravda? Áno. Je súčasťou mnohých aj liečiv, dokonca sa zúčastňuje lepšieho strebávania horčíka, hej, do tela, keď je tam prídavok B6 vitamínu ako normálne. Nehovorím teraz, hovorím o horčíku ako takom, nehovorím o tých orotátoch a tých ostatných záležitostiach. Takže je veľmi dôležitý pre metabolizmus bielkovín, bez toho by nám nerastli svaly. No, ja som myslel na svaly. Pri metabolizme tukov, cukrov je dôležitý pre tvorbu červených krviniek a funkciu nervového systému. A ďalších iných vecí, ja som tu dal len také najdôležitejšie. Zase tam mám preklep ovocie, banán, čierne rýbezle, maliny, melón, zelenine, pór, paprika, batáty a kel. Tam je teda ten najvyšší obsah toho. Aj inde samozrejme sa nachádza, ale... B7 vitamín je tzv. Biotín, kedysi sa nazýval vitamín H, ktorý my, čo máme menej vlasov, tak sme ho mali užívať, aby nám narástli. Ja som to užíval, ale výsledok je vidieť. Vlasov, nechtov, ja tam mám toľko preklepov, čo som bol opitý. Hovoria mi lepšie opití ako zabití. Áno, tak si dajme. Samozrejme, zúčastňuje sa delenie buniek, čo je veľmi dôležité, ale čo je nemenej dôležité, nedostatok B7 vitamínu má veľký vplyv pri tehotenstve, pri prvých počiatkoch, pri raste plodu. Potom tie deti majú nižšiu pôrodnú hmotnosť a... To nebol môj prípad, ja som mal cez 5 kg. Tonko, moja mama určite neužívala B7 vitamín. Ja som sa narodil v roku 1953 a vážil som 1300 gramov. Vlastne som bol istým spôsobom zachránený potrat. Ale keď sa delíte, ste akurát. V pohode, tak teraz už mám... Ja som mal. No, ja 1300, takže som... Ale to nechcem rozprávať, ale... Bola dobrá váha. A ako každá žena vie, že po pôrode tie deti potom ešte schudnú, takže som mal
1011 gramov, jak podľa tej knižky. 2,5 mesiaca som bol v inkubátore. Jak si sa cítil? Bolo celkom dobre tam bolo. Bolo tam teplo. Mal som jesť. Jedine, čo vadilo, nedávali borovičku. Že, Ondrik? Ale ja som si to potom vynahradil. Takže je to veľmi dôležitý vitamín, by som povedal, taký esenciálny v tehotenstve. Jeho výskyt je v malom množstve, nachádza sa len v listovej zelenine. B8 vitamín, ani ste nevedeli, že koľko tých Bčiek je všelijakých, že? Celý komplex. Áno, ja už mám z toho komplex tiež. A niekedy aj forte. Áno. Ten sa nazýva inozitol, alebo druhým menom cholín, ale to je taký komplex. Ten B8 vitamín je vždycky vecou, či to, alebo to, aj tak. Inozitol je sacharid podobný glukóze, ktorý sa pridáva samozrejme aj do mnohých liečiv. Nachádza sa v bunkových membránach a je kľúčový pre nervový systém. Jeho nedostatok spôsobuje nervozitu, podráždenosť, niekedy až agresivitu. Ja už neviem, prečo tí Ukrajinci nemajú B8 vitamín. Sú agresívni, podráždení, nervózni. O ženách bude za chvíľu. Myslíš o bolestiach hlavy? Áno. Tento vitamín sa nachádza predovšetkým v rôznych semenách, nie v semeníkoch, nezaplíta, strukovinách, klíčkoch, v droždi, orechoch a citrusoch. Hej? Takže tam si ho môžete nájsť vo väčšej miere. Aj v burčiaku. Áno, lebo v burčiaku je veľa B vitamínov komplexov. Nie všetky, ale mnohé sú tam. Druhá časť, čo tu patrí, je ten cholín. Telo si vyrába samo cholín, áno. Ale nevyrába si ho dostatočné množstvo, tak si ho treba doplňať zo stravy a je v žltkoch, orechoch, listovej zelenine, mlieku a v arašidoch. Jeho nedostatok, a tu je Erika, tu není, ona by zase povedala, že útočím na ženy, ale toto som vyčítal. Nedostatok cholínu spôsobuje depresie, úzkosti s predmenštruačným syndromom, kedy sú ženy neznesiteľné a my musíme ísť s Ondrikom na borovičku. Ale čo je dôležité, jeho nedostatok veľmi zle pôsobí na alkoholikov a diabetikov. Áno, pretože... Už sme doma, stará mama. Ja verím, že nikto okrem mňa a Ondrika tu alkoholik nie je. Tak môže byť diabetik. Ani diabetik nie. Takže cholín je veľmi, veľmi dôležitý vitamín. B9 vitamín sa nazýva aj kyselina listová, čo je folát. Je dôležitý pre bunkové delenie, syntézu nukleových kyselín, tvorby červených, bielých krviniek. A zase sme u toho, keď sa v tehotenstve Prejavuje nedostatok. tak potom sa prejavia mnohé vrodené choroby, ktoré by sa inak neprejavili. Vy ste to čítali? Aha, áno. Áno. Samozrejme má tiež veľký vplyv pre fungovanie imunitného systému a duševných poruchách. Imunitný systém je, môžem tu potom spraviť jednu prednášku o veciach imunitného systému, jeho ovplyvňovania cez prírodné liečiva a ostatné veci, ale to bude niekedy zase v budúcnosti. Takže duševné poruchy sú veľmi dôležité. Je na to celá rada tých F-kových diagnóz, takže tam sa to dá. Nachádza sa najmä v listovej zelenine, v mese a ovoci akéhokoľvek druhu. Samozrejme v príslušných koncentráciách. B10 vitamín je kyselina paraminobenzová, tzv. PABA, ktorá je dôležitá pre krvotvorbu.
Ďakujem. Metabolizmus proteínov podporuje plodnosť, čo nám už nehrozí. Tvorbu inzulínu, to by bolo pre Eriku. A pre ženy tvorbu estrogénov. Hlavne tento vitamín B10 je dôležitý v menopauze, kde dochádza samozrejme prirodzene k úbytku endogénnych hormónov a dochádza potom k tomu, že ženy z toho doslova blbnú. Potláča senilitu, čo nám nehrozí, neviem síce, jak sa volám, ale asi mám dosť veľa B10 vitamínu. A čo je veľmi dôležité, to skúšali v armáde, vyššie dávky, že ochrana pred UV žiarením. Či boli všelijaké pokusy aj na ľuďoch. Samozrejme, tento vitamín je nestály na vzduchu a svetle rýchlo sa rozkladá, takže treba ho konzumovať veľmi rýchlo, kde je prítomný. Najlepšie v pivnici. V pivnici, lebo tam je tma. Áno, aj chlad. B12 vitamín, kobaldamín, ten je veľmi dôležitý vitamín. Áno. Ja som vo Švajčiarsku pracoval, lebo to je také porfírírové jadra, sú tam, taký sme robili taký výskum tam na tom, dosť veľký. Hľadali sa nové typy týchto látok a skúmalo sa, aký majú účinok na telo. Dôležitý pre fungovanie centrálneho nervového systému tvorbu myelínu. Myelín je veľmi, veľmi dôležitá záležitosť, čo sa týka nervov. Pán doktor. On má taký tichý hlas. Áno. Ja som chcel, aby si sa zapojilo myelíne, pretože axón to je ten nerv. To je jak ten medený vodič. A okolo toho je bužilka, to je vlastne ten myelín. Áno, pod pošvou si ja predstavím niečo iné, ale... Tam je viacero významov. No, pošvový obal, to si nepredstavujem. Takže, áno. A čo je dôležité, že cez ten myelín, čo je oproti fyzike taký paradox, ten nervový vzruch ide 1000-krát rýchlejšie ako cez ten vodič, čo je vlastne samotný nerv. Poškodenie myelinových tkaní je základom autoimunitného ochorenia, ktorý sa nazýva skleróza multiplex. S tým mám veľmi dobré skúsenosti, pretože tá istá, menom Liliana, túto ochorenie má a má veľmi silno poškodené mielinové tkanivo. Zdrojom je mäso, morské plody, vnútornosti a vajcia. Vnútornosti, ale tak, keďže on je termolabilný, treba pri... To máme najlepšie. Prosím? Pečenku surovú. Áno, práve som chcel povedať, že najlepší príjem B12 vitamínu je surová pečienka. To by o tom mohli hovoriť tí ľudožrúti, ktorí nemali problém s tým. Vo vajciach je tiež malo. V rastlinách neexistuje táto záležitosť. Veľmi málinko B12 vitamínu je v morských riasach niektorých a trošku je v soji. Preto tí, čo zblbli a stali sa vegáni alebo vegetariáni, majú problém s týmto vitamínom a potom následne aj jeho nedostatok spôsobuje vážne zmeny a ochorenia v ich tele. Preto hej. Jedzte, píte, čo môžete. Áno, tak. Neviem, teraz sa, ako tuto Kako by vedel, dneska sú tabletky s B12 vitamínom, ako je to tam stabilizované. To som nesledoval, to by bolo nadpráca, ale neverím v to. Najlepšie je všetko prírodné. To hovorí každá žena. Žiaden Robertko nenahradí Roberta. No, prišli sme nakoniec týchto, existuje ešte tzv. B13 vitamín, kyselina orotová, tá sa potom používa v kombinácii s horčíkom na lepšie vstrebávanie ako orotát a tak ďalej. B15 je kyselina pangámová, tá sa nachádza v pivovarských kvasniciach.
Potom je ešte B17, to sme tu už preberali, to je vlastne amygdalín, to sú vlastne jadierka kôstkovín. A marhule, áno, to poznám takú riekanku. Marhule, chyť koňa, budeš mať marhule. Ono to nazývajú B17 vitamíny, ja som voči tomu skeptický, to nepatrí medzi vitamíny, ale dobre. A pre Ondríka som našiel vitamín B40, to je borovička 40%. Takže, sa tam nezmestil? prosím? B16 sa tam nezmestil? Je aj B16, ale B16 vitamín je kombinácia, tuším, B11 a B14, ale Čo majú tie Bčka spoločné? čo? Keďže je to B1 až B17, čo majú? No proste niekto povedal, že B, no tak, no jak mňa to volajú. Čo ich spája, tie Bčka? Tak, Lebo to je trošku inak. My sme sa to samozrejme ešte pred rokuci mi učili. My sme poznali vitamín B1, B2, B6 a B12. áno, Ale vedeli sme, čo je niacín, áno, čo je vitamín A. áno. Len sme nevedeli, že to sa zaradilo potom neskôr. Áno, nejaká nomenklatúra vitamínov takisto existuje. No. Áno. To má samozrejme svoju určitú chemickú podstatu, prečo to tam zaradili. Rovnako sme vedeli o pangamíne, že to sme sa všetko učili. Ale ono vždycky tak, niekto vymyslí takú nejakú nomenklatúru a snaží sa to tam zaradiť. Alkaloid, hovoriť ako chemikový. Áno. No, tak dneska je vitamínov B17, ale môj vzácny priateľ Jožko Šimonovič povedal, že mu najviac ľúbi vitamín B2. Borovička púče. Takže, prosím. To je nevydané ako vitamín B, prosto tie jednotlivé druhy imunitu ovplyvňujú. Samozrejme. Najmä pokiaľ ide o T lymfocyty. T lymfocyty. Áno. T lymfocyty tie sú veľmi dôležité. Ja to nechcem si teraz otravovať, ale T lymfocytov sú tiež 4 druhy. Áno. Dneska už sa hovorí aj o 5. druhu. A teraz, ako oni pracujú, to je tak niečo nevydané. To je tak obrovské Božie dielo a to nás drží pri živote a chráni. Doplnil by som gustík, aj keď nie som lekár, ale 6 rokov som žil s lekárkou. Nie, to nie. To bola druhá ďalšia. To bol... Tá bola Brátislavčanka. A niečo som sa naučil teda. Dôležité pri tých T lymfocytoch, T2 a tak ďalej, je, pokiaľ fungujú správne. Ale keď sa vymknú kontrole, tak dochádza potom k autoimunitnému ochoreniu. A to je vlastne to základom, trebárs aj sklerózy multiplex, kde B lymfocyty a T2 lymfocyty začnú napádať vlastné telo. Takže, jak aj... Len T. Aj B. B nie. B lymfocyt funguje ako absolútna ochrana a jedna jeho časť na princípe toho, čo určí lymfocyt T4, tak sa zmení na tzv. Plazmocyty. A plazmocyty sú jediní producenti imunoglobulínov. To je v poriadku. Najnovšie lieky proti skleróze multiplex, a dúfam, že mi verí, že som to okolo toho preštudoval za 6 rokov s Lilianou, je, že imunosupresívne liečiva, ktoré potláčajú imunitný systém, sú cielené na B a T. Presne kvôli tej možnej Áno. transformácii na plazmocyty. Dobre, to už je príliš odborné. To už vás necháme chalani. Áno, to si my pri víne vysvetlíme. Takže pokračujeme ďalej. C vitamín, to nebudem bližšie k tomu hovoriť. Každý to pozná. Kyselina askorbová. Nezamieňať si to s kyselinou paraaskorbovou, ktorá sa nachádza v jarabine a tá je jedovatá. C vitamín je silný antioxidant. Samozrejme, bez neho
by to v organizme vyzeralo zle. Poviem dva príklady zo svojho života. Raz som napísal profesorovi Linusovi Paulingovi. To bol dvojnásobný nositeľ Nobelovej ceny. Jedno dostal za vytvorenie atomovej bomby a druhé dostal za mier alebo za niečo také. A on bol... V Amerike blízke. Áno. A on bol veľkým propagátorom vyšších dávok intravenózneho príjmania C vitamínu. Až 5 gramov denne intravenózne, čo je strašne veľa. To napríklad my s Ondrikom už po 20. borovičke hovoríme, stačilo. A poslal mi, lebo to bolo na nejakom sympóze niekde v Chicagu, 150 stránovú publikáciu asi po 2 rokoch s ospravedlením, že bol zaneprázdnený, až teraz mi to posiela, kde bolo vysvetlené proste všetky veci okolo účinkov C vitamínu. On bol veľmi, veľmi vzdelaný vedec. Až potom, ja som to niekomu požičal a tá sviňa mi to nevrátila, takže... Asi to bolo dobre. To bolo na Slovensku už. Áno, mnoho sa aplikuje aj teraz u nás, niektorí lekári aplikujú proti niektorým druhom leukémii, vysoké dávky C vitamínu, ale to závisí v ktorom štádiu, to by vedel môj priateľ Gustík, že niektoré štádia sa dajú a niektoré štádia sa dajú vyliečiť už len borovičkou. Že vypí si koľko chceš, aj tak umreš. Takže vráťme sa teraz k tomu. Samozrejme, modeluje funkciu imunitného systému, čo je jeden z najdôležitejších systémov po pohlavnom. Tvorí kolagén, nervovú sústavu, zúčastňuje sa veľmi pri tvorbe červených krviniek inkorporácii železa do hemoglobínu. Najviac je ho v citrusových plodoch, egrešoch, kiwi, mango, šípky samozrejme, paprika, zelenina, kapusta. Miro, zabudol si tam najdôležitejší zdroj vitamínu C, ktorý zničil v tomto priestore skorbut. Tablet. Nie, to bola kyslá kapusta. Ne. Zemiaky. Lebo tam je termolab stabilný, kdežto kapuste nie je termostabilný. Ja som videl kapustu a bolo to stabilné. No ne, ale je to pravda. To kľúčemi tak nepíšu, Môže byť. že zemiaky, vlastne rozšírené zemiakov zrušilo v strednej Európe skorbut. Ja neviem. Zemiaky zničili skorbut. Ale že pili Prichádzame už na koniec mojej prednášky. Je to vitamín E, takzvaný tokoferol. To je veľmi významný antioxidant, zúčastňuje sa samozrejme v tvorbe červených krviniek. Dôležité je proti samovolným potratom. Ja neviem, odkiaľ je toľko tých somárov politikov. Asi mali veľa E-vitamínu, že ich nikto nepotratil. Prevencia srdcovo-cievnych ochorení, PMS, Erika tu nebola, to je predmenšturačný syndrom. Tak to je veľký problém, ti poviem. No Ale horšie je pomenštruačný. Áno, aj to som zažil. Samozrejme, vitamín E sa zúčastňuje aj veci, ktoré sú dobré na oči. Pre nás vitamín E, to je taký mužský vitamín, spôsobuje v metabolizme testosterónu sa zúčastňuje a bez testosterónu. Čo? Daj testosterón. To nemáš, testosterón, to my máme v gulách. Ale ja chcem, ale čo si mám dať, akú kapustu? Erika, prepáč, kapusta bola o slajd predtým. Teraz sme už o slajd... Potrebujem vedieť, že čo posiluje testosterón. E-vitamín a krásna nahá žena. Hej, tak konečne nejakú užitočnú informáciu to. Keď sa neopýtam, nič sa nedozviem. Erika, E-vitamín pre ženy moc nie je, ale pre mužov je veľmi dôležitý, lebo sa zúčastňuje dráh
vnútornej tvorby testosterónu. Samozrejme vekom ten testosterón klesá, to je hneď vidieť aj v trenírkach, áno, že je málo testosterónu, takže E-vitamín, bez E-vitamín, dneska sú všelijaké tie výživové doplnky pre mužov na báze aj E-vitamínu. Nachádza sa v orieškoch a rastlinných olejoch. Ja si myslím, že by to asi mohlo byť všetko. Takže, milí priatelia, ďakujem vám za pozornosť, trpezlivosť, plodnú diskuziu, krásne pripomienky, to je špeciálne pre Gustíka. S pozdravom váš chemik, ľudový liečiteľ a priateľ Bugro. Aj.